Ahojte, v tomto videu vám ukážem náš výlet na pláž La Pelosa v Sardínii. Nachádza sa v severozápadnej časti ostrova. Je označovaná ako jedna z najkrajších pláží v Európe. A teda môžem to naozaj potvrdiť. Ako môžete vidieť, je tu nádherné priezračné čisté more a tyrkysová voda. A na pláži je jemný biely piesok. Bolo tu naozaj ako v raji. Užili sme si šnorchlovanie a plávanie. Ak sa sem chcete dostať aj vy, mali by ste vedieť pár informácií, ktoré vám poviem. Na pláž sa môže dostať len určitý počet turistov v počte 1500 a keďže je veľmi obľúbená, lístky sa objednávajú vopred. 500 lístkov je pre ubytovaných hostí v okolí alebo pre vopred objednaných a ďalších 1000 ostáva na objednanie 2 dní vopred. 2 dní pred vstupom na pláž sa spustí predaj lístkov o 8 hodine a väčšinou sú všetky do pár minút vypredané. A to najmä v letnom období, takže treba objednávať hneď o 8 hodine, aby ste to stihli. Najlepšie je skúšať objednávať z viacerých telefónov, keďže niekedy stránka pravdepodobne nezvládne veľký nápor ľudí a tak sa objednávka zasekne a nespúšťa ďalej. Treba obnovovať stránku znova a znova, no a to sme to dokonca robili na 2 telefónoch a nešlo to. Bolo asi 8 minút po 8 a už bolo vypredaných vyše 600 lístkov a nám sa to nejak zasekávalo a nešlo to obnoviť. No našťastie o 8:30 sa nám to už podarilo objednať, takže hurá, tešili sme sa, že máme lístok. Cena lístku na osobu je 3,50. No a teraz späť na La Pelosu. Prešli 2 dní a my sme na našej vysnívanej pláži. Dali sme si drinky a užívali sme si tento nádherný výhľad. No čo viac si priať? Ešte aby som nezabudla, pred vstupom je nutné spraviť si check-in v stánku na druhej strane cesty od pláže, kde ukážete lístok a dajú vám náramok. Až potom môžete vstúpiť na pláž, kde sa dá dostať z viacerých vstupov. Takto sme si tu obsadili dobré miesto blízko pri vode. Na poobede sa nám už rozfúkalo, teda prišli aj väčšie vlny. No ráno, keď sme prišli, bolo bezvetrie, pokojné more a aj menej ľudí, tak sme si dobre zaplávali aj k ostrovčeku. Neskôr sme sa išli prejsť po okolí a tu môžeme vidieť vedľajšiu pláž, kde je viac tieňu a lehátka sú pod stromami alebo pod slnečníkmi. Tu sa nachádzame na streche pizzerie, odkiaľ je krásny výhľad na menší ostrovček a okolité kopce. V tejto časti sa už vyskytujú väčšinou kamenisté pláže a tu v diaľke vidíme našu pláž La Pelosa. A inak, čo si ešte potrebujete zobrať so sebou na pláž, je podložka pod uterák z dôvodu, aby sa neprenášal piesok nalepený na uteráku. Ostrovček, ktorý vidíme v diaľke, je známy svojou historickou strážnou vežou s názvom Torre de la Pelosa. Ak by ste tu chceli zažiť aj iné zážitky, tak v okolitej pláži neďaleko La Pelosy je možnosť požičať si vodné bicykle alebo kajak a dopraviť sa sem na nich. Celodenný výlet na tejto pláži hodnotím veľmi pozitívne. Bolo to naozaj nádherne. Ďakujem za zhliadnutie videa a pre viac tipov na zaujímavé výlety daj odber na môj YouTube Diana Travel.